pondelok nám volal pán riaditeľ nemocnice, ponúkol nám tú možnosť, že by sme mohli byť zaočkovaní tu v nemocnici, čo sme veľmi radi prijali. Zaočkovali sme viac menej všetkých zdravotníkov z regiónu bývalého Považsko-Bystrického okresu, to znamená okres Ilava, okres Puchov, okres Považská Bystrica. Očkujeme od dnešného dňa už aj zamestnancov sociálnych služieb v našom regióne. Plán je taký, že by sme zaočkovali teraz čo najviac zamestnancov, a následne potom, ak bude dostatok očkovacej látky, tak sa začnú očkovať príslušníci polície a hasičského zboru. A následne by sa mal spustiť vlastne celý ten systém už verejného objednávania a pôjdu tie rizikové skupiny, tak ako to určilo ministerstvo zdravotníctva.